Baví vás vaša práca? Jasné, že niekoho by bavilo sedieť 8 hodín za počítačom. Ale dnes sa vzbúrim proti tomuto nudnému systému v hre s názvom Stick It to the Stick Man. OK, takže čaute ľudia, moje meno je Marfle, vás vítam u nového videjka dneska. To je hra s menom Stick It to the Stick Man. Toto hru ste určite v živote nevideli a uvidíte, o čom táto hra je. Je to o práci. Get back to work. Taktiež toto video možno vidíte asi až tak o 2 týždne odkedy čo som to natáčal, pretože teraz som aktuálne chorý a zároveň na ďalší týždeň odchádzam preč a mal by som sa vrátiť do práce. No a máme možnosť si vybrať svoj plat. $25. Tak asi nie, tak 15 by stačilo. Dobre, tak 8, budem bezdomovec. A jak si môžete všimnúť, je tu veľa postav. Ok, buď môžem nejaké klasické kopanie, ale nebudem zapamätaný. Takže voľaký multitasker. Dobre. Alebo budem VIP, ktorý vie karate a behá ako ninja. A bere si nožík do práce. Samozrejme, budem VIP, berem si nožík do práce. A krásny deň v mojej práci. Keď takto mám pracovať, tak tých $8 na hodinu ani není tak zlých. Si tu môžem takto, ja neviem, ťapkať na počítači. Dobre, to už ma nebaví. Fakt? Čo? Ideš po mne? Uá! Ok, neklamali, ja fakt behám ako ninja. A ako si môžete všimnúť, je to jedna z tých hier, kedy dostávate XP a tým si pridávate skilly a upgradeujete sa. A musíte sa dostať čo najďalej. Ja si zoberiem asi jump kick, lebo to vyzerá zaujímavo. Na! No poď sem. Dobre. Ja si dám asi forward kick, aby som mal ďalší. Ja som ten nožík omylom hodil, dobre. To si nebudeme všimnať. Jak no appointment, ty ideš z okna. Tak na ulicu, ne, tak ideš preč. Aj som si myslel. OK, musím povedať, že toto je zábava. OK. Môžem si dať upgrade. Asi by som si dal karate chop na karate strike 1. Nech mám jeden silnejší útok. Kamo, chytaj nožík. Dobre, to bolo veľmi jednoduché. Ok, tu sú nejakí tlstejší chlapci. Ja neviem, či toto je pre vás zdravé. Dobre, tak ten karate. Kamo, vy tu máte... Ja som nevedel, že toto je Sheen. Že tu pracujú Padaj. OK. Ja si dám asi, že spravím 100 klikov a zväčší sa mi damage všetkých vecí, čo robím s rukami. Tam máš. Ty kokos, to jak ho odondilo. Poď sem. Poď sem! Kamo. Dobre. OK, to je... Ja si dám ten 100 dlaňový úder. To znie ako zaujímavý skill. Ideme ďalej. OK. Musím povedať, že sa to... On ma uspel! To je hovado. Musím povedať, že to je fakt... Ne. Kamo, on ma zase uspal, ja ho... Kamo, ty hovoríš také hovadiny. Čo robím? Tam máš nožík. Dobre. O, ne. Roundhouse kick. Počkaj, tu mám skill. Uhni. OK. Môžem mať shurikeny, môžem mať ďalší karate strike, fly kick, bicycle kick alebo spin kick. Zoberiem shurikeny.
OK, tu už je pán s čapičkou. Môžeš? Ďakujem. Ty vyzeráš dôležito. OK, to je boss. Kamo, on po mne huláka iba, má ganu. Počkaj, môžeš ho prosím ťa? OK, on spadol a ja tiež, ale ja som to prežil. Oh look, so this is the new CEO. We want expansion. Obey us. Ja sa vás bojím, chlapci, a pôjdem s vami. Excellent. This is acceptable. Ja neviem. OK, unlockol som nového handymana. A prešiel som celú budovu. OK, tu sú nejaké aj permanentné skilly. Ja už som si tu kúpil combo, čiže čím väčšie combo, tým väčší damage. A teraz mám 2 skilly. Asi si dám, že keď sa napijem vody, tak sa vyhealujem a... OK, a keď si dám kávu, tak budem dávať väčšie damage. Aha, závislak na kofeíne. Oh look, another jobless loser. I met someone like you recently. They became a CEO. Then they fired me. Again. Dobre. Dobre, poďme sa pozrieť do práce. OK, zase môžem vybrať plat. Povedzme, že chcem... Dobre, prvýkrát mi nepovolili 25, tak skúsim teraz 15. Dobre, dáme tých 8. Môžem si zahrať za kofeínového adikta, alebo handymana. Tohto kára hrať nechcem, ale... OK, ja chcem kofeínového adikta. Dobre, toto znie zábavne. Zobudím sa a... Dobre. Zaujímavé. Musím povedať, že tieto skilly, čo aktuálne mám, tak sú celkom také, že moc nedamageovacie. Čo tu máme? Punch, both sides, uppercut alebo stejpovačka. Ja zoberiem uppercut, lebo mám málo takých úderových skillov. Kam tu je nejaká serverovňa tentokrát. Oh my god! Ty si veľa ako pribral, kámo. Aha. OK, chlapci, tak teraz to tu treba trošku... Dobre. Bum. OK, fajn. Upgrade. Môžem si dať knife throw, karate chop alebo coffee mactos. Ten už jeden mám. Ja si dám asi karate chop. To znie ako dobrý nápad. Čau, brácho. Kša. Ja už nemám ammo na to, aby som mohol piť kávu alebo také niečo. Počkaj, tu je kávovar. Dobre, proste som sa napil. Kamo, ja tam síce spím, hej, ale tak ty si tu iba chilluješ na gaučíku. Ja som zaspal. Ježišmaria, to je Darth Vader! Kamo, poď sem. Jak ako outsmartečak ma holduješ jak Darth Vader, ty. Poď sem. To je boss, ja som si doteraz nevšimol, tie boss hápka.
Kamo, on ma tu proste drží, jak Darth Vader a ja sa z toho nemám jak dostať. Poď sem! Dobre. Ne! Kamo, umreš, prosím. Ja tam mám 10 sekúnd na lekárničku. 3, 2, dobre. Drink Red Bull. Bicycle kick. Delivery. Parcel. Koho? Shoryuken? Alebo karate strike. Si dám ten delivery. Veď už to robí čokoľvek. Dobre. Čau, brácho. Máš pravdu. Ja neviem, či oni sú so mnou, alebo čo. Tam bolo písané moje meno, tak ale ja sa zmlátim asi. Asi tých 100 klikov, jak minulé. Aby som si boostol damage všetkých útokov s rukou. Poď sem. Dobre. Ja nemám ammo. To by sa mi celkom hodil pod... Ty ma nudíš, kámo, a vôbec sa mi to nelúbi. Bum. Kopačku. OK. Ground Slam, Red Bull... OK, melová bomba. Životy a... počkaj, to nie sú životy. OK, dám roundhouse kick, budem aj trošku kopať. OK, tá melová bomba fakt vybuchuje, len trošku mimo. OK, ho to doslova zapálilo. Kávovar. Ale ty máš nové pointy, však pozri, jak si vyletel. OK, ja sa napijem. Môžeš, prosím? Ja sa napijem kávičky. Tu bola iba jedna, oh my god. OK, chlapci, vy ste voľaké gorily, oh god. Kamo, a zas na mne... Kamo, im to tam krásne vybuchlo, musím povedať, fakt. Kamo, ja som fakt nevedel, že ja som v Číne. Táto hra je tak morbidná. Akože zase nemáme potvrdené, že to sú deti, ale... OK, dám si Red Bull. Keď mi nedá krídla, budem fakt sklamaný. Ja mám 2 hapka, by the way. Prečo vás tu je toľko? Takže bolo by dobré, keby aj trafám tie moje útoky. To by možno pomohlo. Ammo. Dám si 6 životov vždycky, keď rerollnem. To znie ako dobrý nápad. Doberiem ammo. Ten vetrák mi dal proste damage. OK, tak ma rozmixoval úplne. Mailová bomba, chlapci. Ja viem, že máte cool čapice, polka z vás, ale... Kámo, počkaj, pozor. Dobre. Tu je kávovar. Počkaj, mailová bomba. Bum. OK, zas som úplne hore. To bolo dosť tej kávy. A ja ťa zhodím. Fakt? But now I'm different. You slap me for $100 million? Yes. Now I'm rich. Dobre, mne je to jedno, prosím ťa, spadni. Umri, prosím ťa. Ja viem, že to som ja z minulého života, ale je mi to jedno. Poď sem. Haja! Bum. Ne. Kamo. Dobre, toto není pekné. To je nejaký váš tajný kód, že keď povieš outsmarted, tak do... On ma zabil! Dobre.
Ja som udivený. Prešiel som v podstate celú budovu. Don't have time for dying, dobre. Môžem 15? Nemôžem. Za kofejňáka to chcem skúsiť znova, ja viem, že to dám. Kamo, to je zas Darth Vader tu. Počkaj, ho totálne vyspamujem. Zas ma chytí. No. Kamo, koľko ich tu máš? Kamo, toto není vtipné. Poď sem. Umri. Ďakujem. Počkaj. Ja som nechcel kopnúť do do mŕtvoly. Asi idem na Ground Slam, lebo mi príde, že ten mi chýbal. Minulý playthrough. OK, all kick damage. Ja mám veľa vecí na náboje, až 3, čiže polka. Čiže vtipné, lebo náboje nemám. Dobre, daj. Ty hovado. To kde som sa až objavil, chápeš? Preč. Kša. Z okna. Kamo. Ja mám moc málo životov na toto. Poď sem. OK, tak ale ja vždycky stratím na tomto pad. Počkaj, ja nemôžem vystreliť až tam. OK, toto je na maxke. Red Bull, Bicycle King. Buď môžem byť skoro tornádo, alebo si vypiť Red Bull. Ja chcem byť skoro tornádo a rád by som nejaké životy. Jedno hapko není moc veľa totiž. Jo. Som mŕtvy. Ja to hovorím, že som mŕtvy. No tá hra začína byť ťažká. Dostal som Jogera. Má silné nohy. Poďme skúsiť Jogera. Ten má silné nohy. Ja neviem, jak toto video spravím dlhé, ale asi to zeditujem a skrátim, lebo ja to natáčam už asi... Takže normálne moje videá majú bez editu. Kamo, to čo tu je armáda? OK, keď mám nejaký perk, čo sa volá silné nohy, tak ja to budem podporovať a budem si dávať kopacie skily. Našťastie tí vojaci zatiaľ spia. Zatiaľ. Come on. Roundhouse. Dobre. Aby som radšej ocenil upgrade, jak viacej skillov, ale tak... Čo už... OK, henten drží balíček. Dobre, ja som predpokladal, že vybuchne, lebo to je taká vec, čo... Stronger punch, stronger kick, more ammo. Ja chcem stronger kicks. Zaujímavé, že... To tu bolo, to som v živote nevidel. Čo si dám? Ok, dám si jeden fly kick. Čo brácho? Kokos, tak. Ok. Neviem, či to vyhrám s týmto, ale musím povedať, že minimálne je to strašná zábava, lebo dávam extrémny knockback. To je proste skvelé toto. Ok, tu je pán Tlstý. Neviem, čo som to práve získal, ale... Jo, to bolo asi na to, aby som si zavolal viacej... OK, 1000 sudoku. Vieš čo, asi nechcem breakovať kombo, takže... Tam máš.
OK, ja si toto dám na max. Teda dúfam, že to je na max. Dám si extra rerolly. Napijem sa kávičky dvakrát. A idem potom to Darth Vaderovi, čo ma tu otravuje. Dobre. OK, majstre, ty máš 0 HP, jakže dokážeš. OK, tak to bolo, že mega opäť to, čo som práve teraz urobil. Kam však to je jak kick z Mortal Kombat. Ja už som zabudol, aká postava to robí. Dáme spin kick. Počkaj, to robí Liu Kang? Asi. Tuším, že to robí Liu Kang. Nepýtajte sa ma, odkiaľ to viem, proste. Môže ten stôl nebyť tak retardovaný? Kamo, ale ja som tým dal instakill, to čo je. Ten Jogger je voľaký. OK, toto je asi moja najobľúbenejšia postava, mám taký pocit. Tam máš. Hituj! Ja ti dám taký no appointment. Počkaj. Dobre. Pitný režim je dôležitý. Kamožak, ja som ho dal na one shot, to čo je? Dobre. Som OP proste. Not faster but cooler. Môžem utekať jak ninja. Ja už som toto v tomto playthrough zobral. Ja neviem, či sa mi to bude akože násobiť alebo čo, ale dúfam, že hej, lebo keby áno, tak v tom prípade práve teraz som ešte viacej OP, jak to bolo doteraz. OK, brácho, to... Ja som mu dal za 48. Dobre. Helikopter kick? Kamo. Dobre. Musím povedať, že fakt to je niečo, čo by som pomenoval ako helikopter kick. OK, majstre, ty si mi dal. Môžem útočiť? Halo. Oni akože tak nahlas telefonujú, že ma to otravuje, alebo také niečo. Hits. O ne, ja som stratil moje kombo na tom minulom dokeľu. Crane kick. OK, ten tu nemám. Teda možno, ja neviem. X-kick, bicycle. Ďalší spin. Jaj, to je tento. Ja som asi sprostý, ja som čítal a nepozeral obrázky. Ja som bol presný opak malého decka v knížkach. Zoberiem X-kick, ten vyzerá cool. Bum! A už som skoro na konci. Ole. Dobre, ale uspať ma stále môžu. Ty svin... Kam on sa netrafil. On ma proste uspí, ale netrafí sa. To je... Čau. Kamo, to je tak super, keď nemusím riešiť emo. Ok, ja sa napijem kávičky. No poď mi ukázať, aký si ty dobrý. Toto som bol minulý playthrough ja. No, minulých pár. Toto. Our reception needs more security. We can't have any more break-ins. Purchase more security. Fakt? Bol som ofernutý prácu pod podmienkou toho, že kúpim viacej sekuritky. Mne tá hra stále príde moc easy, podľa mňa by som to mal urobiť. Good. Of course. You look forward to working with us. Ani ne, ale skorej sa teším na to, až sa môžem zase naspäť zabiť. Jej. Neviem, či ste túto hru už niekde inde videli, ale točili ju vedri a minimálne od toho, jak ju točil on, tak sa extrémne moc zmenila. Akože je vidieť, že je vo vývoji, ale už je vo vývoji pár rokov, takže no. Ok, unlockol som kompletne nové a to som ani nechcel kúpiť. Ono mi to kúpilo automaticky, čo to je za scam?
Jaj, tak. Možno tomu chápem. Ono možno to bolo tým, že ak som tam dal, že musím zlepšiť tú sekuritku, tak mi to automaticky kúpilo tento skill, že Better Reception, čo síce moc nedáva zmysel, ale asi to dáva zmysel. No ale vidím to tak, že pre dnešnú epizódu tejto hry by to bolo všetko. Mohol by som z tohto robiť takú minisériu, ak sa vám to bude páčiť, a asi sa vidíme na budúce.